Nachádzame sa v relaxačnej miestnosti. Je to taký oddychový, relaxačný a veľmi vyhľadávaný kút v našom kozmetickom salóne. Prebiehajú tu masáže, telové zábaly, nachádza sa tu kolagenárium. Je to prístroj, ktorý využívame jednak už pri vymenovaných terapiách, ale jednak na to, aby sme vedeli predchádzať vráskam, riešiť ich, odstraňovať bolesť, pretože tento prístroj svieti na červeno. Červené svetlo stimuluje a podporuje regeneráciu a tvorbu kolagénu a kolagén sa nachádza takmer všade v našom tele. V kostiach, chrupavkách, v pokožke. Takže nie len na také vyhojenie, odstránenie bolesti, ale aj kľúč ku mladosti, krásnej pleti, potrebné trebárs pri odstraňovaní pigmentových fľakov, nejakých jaziev. Veľmi často to využívajú cukrovkári, pretože dochádza k rýchlejšiemu hojeniu rán. Takže máme klientov, ktorí práve tento prístroj kvôli tomu vyhľadávajú a pri pohľade na ňo mnohých napadne, že ide o solárium, takže vyvediem vás z omylu. Sú tu síce trubice, ale tak ako som povedala, svietia na červeno, nie je tu teda UV žiarenie, takže tento prístroj neopaluje, ale lieči, omladzuje. Samotné červené svetlo navodí oddychovú terapiu, takže pôsobí na elimináciu stresu. Príďte, vyskúšajte.